Rada by som vám predstavila našu vlajkovú loď, najnovšie tepelné čerpadlo Daikin Alterma 4, ktoré má hneď niekoľko najtichšie, najbezpečnejšie a najluxusnejšie. Je to 4. generácia tepelných čerpadiel, ktorá je vyladená do posledných detailov. Môžete ju pustiť na plný výkon a ani nebudete vedieť, že ju máte. Hladina akustického tlaku je len 28 decibelov vo vzdialenosti 3 metrov. Umožňuje to odhlučnený kompresor, optimalizovaná technológia ventilátora a zvukovo-izolačné opláštenie. Daikin Alterma 4 používa ekologické chladivo R290. Je vybavená pokročilými bezpečnostnými prvkami cez detektor úniku plynu, nútené vetranie až po ochranu proti zamrznutiu. Chladí, kúri a ešte aj luxusne vyzerá. Dokáže pripraviť až 75 stupňovú vodu do radiátorov.